Kristus. Ježiš neprišiel zrušiť zákon, teda Boží zákon, prišiel ho naplniť, teda rozvinúť, dať mu pravý význam a prispôsobiť ho úrovni ľudského pokroku. Preto sa v tomto zákone nachádza princíp povinností voči Bohu a blížnemu, ktorý tvorí základ jeho učenia. Čo sa týka samotných Mojžišových zákonov, Ježiš ich naopak hlboko upravil, a to v podstate aj forme. Vždy bojoval proti zneužívaniu vonkajších praktík a falošným interpretáciám a nemohol ich podrobiť radikálnejšej reforme, než keby ich zredukoval na tieto slová: milovať Boha nadovšetko a svojho blížneho ako seba samého, a dodal: v tom je celý zákon a proroci. Týmito slovami: nebo a zem nepominú, kým sa nenaplní každá irónia. Ježiš myslel, že je potrebné, aby sa Boží zákon naplnil, teda aby sa praktizoval na celej zemi, v celej jeho čistote, so všetkým jeho vývojom a dôsledkami, pretože aký by bol úžitok z tohto zákona, keby mal uprednostňovať niektorých ľudí alebo dokonca jeden národ? Všetci ľudia ako Božie deti sú bez rozdielu predmetmi rovnakej starostlivosti. Ježišova úloha však nebola len úlohou moralistického zákonodarcu bez inej autority ako jeho slovo. Prišiel naplniť proroctvá, ktoré ohlasovali jeho príchod. Jeho autorita pramenila z výnimočnej povahy jeho ducha a jeho božského poslania. Prišiel učiť ľudstvo, že pravý život nie je na zemi, ale v nebeskom kráľovstve, ukázať im cestu, ktorá tam vedie, prostriedky na zmierenie s Bohom a varovať ich pred priebehom vecí, ktoré majú prísť pre naplnenie ľudských osudov. Nepovedal však všetko a v mnohých bodoch sa obmedzil na zasiatie semien pravdy, ktoré, ako sám vyhlásil, v tom čase nebolo možné pochopiť. Ježiš hovoril o všetkom, ale viac menej implicitne. Aby sme našli skrytý význam určitých slov, museli by nám kľúč poskytnúť nové myšlienky a nové poznatky. Tieto myšlienky nemohli prísť pred určitým stupňom zrelosti ľudského ducha. Veda mala mocne prispieť k vzniku a rozvoju týchto myšlienok. Preto bolo potrebné dať vede čas na pokrok.